Dneska budeme utekať z väzenia. OK, sme tu pred sudcom a hovorí, že sme vykradli hlavnú banku Robloxiu a dal ma na 150 rokov v najhoršom väzení. Kámo, to by si vážil, prečo na mňa mierí pištolou, však pôjdem už. OK, že sme v najhoršom väzení, to je takto moja fotka. A tak ako je pacnutá táto fotka na stede, tak ty pacni like na toto video. OK, čiže máme to takto preškrtané a tento typek mi hovorí, že hej, že tady je to. OK, tak toto si otvoríme, ideme na to. Ty koksu, takáto tajná chodba, ideme do podzemia. Fuj, rovno medzi šťanky a kakanice. Super. A tam je balóns IT? O nie, tak to fakt nechcem ísť. To fakt nechcem. Dobre, čiže ideme teraz dole. Kokosovke, okay, máme tu checkpoint, mi ukazuje, že tady je to. Dobre, čiže máme ísť tady to. Takže ideme hop, hop, hop. Nič ťažké zatiaľ. Zatiaľ sa nám tu darí, čiže toto asi budeme musieť preskakovať. Týpek bohužiaľ tu nezvládol preskočiť rúrky. Zatiaľ to vyzerá byť celkom easy. Tu je normálne takáto láva, ty kokos. Dobre, pokračujeme ďalej. Potrebujeme sa dostať. Ako 150 rokov tu ja proste určite nebudem tráviť. To je akože extrémny čas a za 150 rokov môže byť úspešný podnikateľ, úspešný youtuber, čokoľvek. Dobre, teraz sme vo ventkách. Ideme cez ventky. Oh, kokos, to bolo blízko. Hop, hop, hop. Dobre, super. A toto by nás malo vyniesť hore. Áno, myslel som si to správne. Super. A my pokračujeme ďalej v našom skvelom úteku na slobodu. Asi som sa mal schovať dole. Asi to vyzerá, takže som mal schovať dole. Čiže počkaj, hop, dobre, super, prejdite lasriky. Koľko stíham prejsť? O, dobre, iba jedno. Dobre, a teraz rýchlo. A už idú naspäť. Musím počkať, kým sa vrátia. Dobre, hop, hop, hop. O, dobre, utekáme. Super, takže toto sme prešli. Klasika laser, proste, ale laser ma nikdy nedostanú. Tu máme takéto ty kokos, takéto tyčky. OK, takže to nechceš proste. Dobre, ďalšie laseriky na zemi. To je klasika. Hop, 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 hop. Nič ťažké, super. Zatiaľ je to celkom easy. Ako na útek z väzenia, to je zatiaľ celkom easy. Keby to bol takýto každý útek z väzenia, tak si myslím, že asi všetci by utekali z väzenia, ale vieš, ako sa hovorí, raz padneš, asi mŕtvy navždy. Nechcem super speed. Ja to zvládnem bez super speedu, že ja si to preskočím tu. Preskočím to tu. OK, ja sa takto trošku poskracujem. Super. Dobre, padli sme zase dole niekde do ventky, ale pokračujeme ďalej, nenecháme sa zahambiť. Pokračujeme ďalej. Čo majú vôbec v tom shope? Takéto hlúposti to ani nechcem. Dobre, tu sa dostávame vonku z cely. Hops, super, pokračujeme ďalej. A teraz mi ukazuje tento, že musíš stať to. OK, ale nemám ísť stať to. Nie je tu niečo schované. A tu je nejaké tlačidlo. O, ja som ho stlačil. Čo som spravil? OK, ja som odbuchol ty kokos nejakú takúto veľkú ventiláciu. Dobre, tak nás asi posunie ďalej. Super, mňa by toto asi pohmliažil. Nie, on ma vidí na kamerách. Vidí ma na kamerách. Kámo, ja som sa prepadol naspäť do väzenia. Do pekla, ide po nás. Aha, vyhlásil už pátranie, už to tu huláka. Už idú po mne. Ježiš, kade mám ísť. OK, sem rýchlo, otvor mi tú ventku. Wo, jak si sa to dostal. OK, tak tá som sa prebugoval. Dobre, super, čiže ideme, pokračujeme ďalej. Au, to bol fake, to bol scam. Nás tak to proste poslalo dole, tak to nás to proste hodilo dole. A v tejto hre nás to hodilo dole, tak aj ty scrollni dole na tomto videu a daj odber na tento kanál, aby vychádzalo čo najviac videí. Čím viacej odberov, tým viacej videí bude vychádzať. Dobre, čiže poďme doprava. Tentokrát není tá ľava tá pravá, ale pravá tá ľava, alebo ako to mám povedať, neviem. Počkaj, tu spí, ja potrebujem túto kartu. Daj mi túto kartu. Hop, dobre, papa, maj sa krásne, dúfaj, sa nezobudíš. Super, otvoril som si dvere a ja mám ešte stoventku. OK, neviem mu vypnúť rádio, že by sa zobudil. A tu má kameru, on spí, on proste videl, že som utiekol a on spí. Tak to je fakt zlý dozorca, akože takéhoto by som určite nechcel. Tu musíme preskakať takto po týchto stoličkách. Poďme sa, tu je nejaká streľba na terč. OK, pokračujeme ďalej. Takže, ou! Oh! Dobre, počkaj, hop, rýchlo. Au! Do pekla. Utekáme ďalej, ďalšia ventka, klasika, čiže tipci ma tam videli, ale nezastrelili ma, bohužiaľ. Som lepší ako oni. Ty kokos, aký speed som tu dostal, takýto speed by tu mohol byť v kuse. A má asi boostla ventka. Jak to, že ma to nerozsekalo? Počkaj, teraz cez tieto dvere, títo sa tu o niečom rozprávajú a nemám proste na to čas. O, pán policia, dobrý deň. Tapol lasere, bohužiaľ, tvoje... A, OK, prečo som? Tvoje lasere sú na mňa slabé. Pokračujeme, netreba sa toho báť. O. Dobre, super. Pokračujeme ďalej. Super, máme to. Prežili sme, samozrejme. Hop. Dobre, mám to. A teraz mám ísť takto doprava, hej. Takto doprava, OK. Budem ti veriť, kámo. Dúfam, že nás neoklameš. Budem ti veriť. Toto vyzerá veľmi zle. To vyzerá, keby nejaký laser alebo nejaké niečo z toho má výjsť. Dobre, pustím ma ďalej. Super, aha, tu strieľajú. Počkaj, tu niekde strieľal. Kokos, normálne tu po mne strieľali. Môžem vstúpiť na toto? Môžem, OK, že asi stále mám skákať. Dobre, zatiaľ to zvládam. Čo tam máme stlačiť za tlačidlo? Čo mi to dá? Raketa, odletíme s raketou, poďme preč, poďme na mesiac, ty kokos, to bola jaká halus. Že proste takto majú raketu, takto niekde v nejakom väzení, random takto raketu, to je nejaké Elon Musk väzenie, alebo čo konkrétne, nejaký SpaceX väzenie, kokos to je. A my fakt ideme do rakety, OK, môžem si tu sadnúť, alebo čo? Počkaj, ona fakt ide na mesiac? Nie, to je zlá raketa, nie, počkaj, nechcem ísť na mesiac, alebo chcem, ale dúfam, že sa nevrátim naspäť do väzenia, keď budem na mesiaci. Ja nemám žiaden oný, wow, jaká gravitácia tu je, kokos, ja nemám žiaden, jak sa to volá, ja nemám tento ob
oblečenie, ty kokos, to kozmické oblečenie, jak sa to volá, vôbec mi to nenapadne teraz. Napíšte mi dole do komentárov, že jak sa volá to oblečenie, lebo ja vôbec netuším. Kokos, som zvedavý, či utečieme z tohto väzenia teraz z tohto mesiaca. A pokiaľ to zaujíma aj teba, tak vydrž do konca videa, aby si videl, že čo je na konci, lebo tuším, že písali, že na konci je veľké prekvapenie. Tak som fakt zvedavý. Takže ostaň až do konca, aby si vedel, čo je to veľké prekvapenie. Dobre, tu máme pokračovať ďalej. A tu je nejaká base, ma niekde teleportuje. Kokos, kde to sme na mesiaci? Prosím, tento typek je všade. O, tu sú míny. Kokos, skoro som na jednu stúpil. Normálne to bolo taký kúščik o to a skoro som na jednu stúpil. OK, to je asi na preskakovanie. Dobre, teraz čo? Mission Impossible. Super, dali sme to. Toto je otvorené? To je zatvorené. Viem sa dostať sem? OK, musím ísť sem. Teraz zase ako vždy popreskakovať. Ó, takto cez vecko, hej. OK, počkaj, pokračujeme tu ďalej. Hop, hop, mám to. Dávaj. Super, máme ďalší checkpoint. Ideme zase cez takéto slízke nejaké odpadky, nejaký smrad. A neviem, čo to je. Ani nechcem vedieť, čo to je, ty kokos. Konečne, hop, druhá, tretia, super. A rovno sa dostajeme sem. Dobre, toto sa vypne, aj toto sa vypne. Tak, a máme to, paráda, ideme ďalej. O, už je tu, nesmieš ho zmeškať, až na koniec, a to prežijem. Prežijem to, keď poďme takto dole kopcom. Dúfam, že hej, drž sa. OK, super, prežili sme to. Hop, pokračujeme ďalej. A už vidím svetlo, že by to bol východ. A teraz sme na streche. Počkaj, sme sa z mesiaca dostali zase na strechu. Počkaj, takto, rýchlo. Dobre, ja to prejdem, toto sa odrazí, prejdem. Tak, asi nestíham. Takto na šupu to dám, paráda. Kokos, jaké lejzre sú tu. Dobre, toto musíme opatrne preskákať. Opatrne, super, máme to. Helikoptera, že by to bol koniec? To je to najväčšie prekvapenie, je to ono? Je to ono, či nie? OK, ideme v helikoptere preč. Ty kokos, my sme s helikopterom nabúrali. Tak to není ten koniec. A čo tu robia vtáčiky? Kámo, koľko je tu policajtov dole? Kúkaj, koľko policajtov. Normálne ma hľadá, ty kokos, celý štát. Za to, že utekám z väzenia. Ale dá sa to chápať. Čiže to je normálne, že každého by hľadali. Nie, oni na mňa kričia, že mám... Stojte, hej! Nie, nestrelajte po mne. Kámo, ja som v Alcatraze. Nie, ja som zase vo väzení. O, toto sa mi hodí. Kámo, jak sa môžem z väzenia dostať do väzenia? Veď ja som úplný blázon. Dobre, toto sa mi hodí. A tu hrali poker, tu hrali neviem, aké srandy. Dobre, kde sa máme, asi sa mám vrátiť naspäť hore. Dobre, či zbereme crowbar a ideme si to tu otvoriť. Aha, tu tento hajzel preteká. Dobre, OK, takže tu tiež niekto utekal z Alcatrazu. To sa nikam nechcel, všetci chceli raz v určitom bode podľa mňa utiec. A my máme ísť asi do tejto rúry sem. Aha, tu ďalší utekali. Že by do tejto rúry? Asi áno, ideme do rúry. Nice, teraz sme v rúrkach. Toto musíme rýchlo prebehnúť, aby ma to nezabilo. Počkaj, OK. Wow, to bolo veľmi blízko. Neviem si dať takúto krásnu helmu. Počkaj, dobre, pokračujem. Per, toto sme prešli, takéto ty kokos drtičku sme prešli. Ďalšie laseriky a v tom už sme skill. Super Laser Master Turbo 3000 Twiler, presne tak. Tak ako si to počul, tak presne tak to je. OK, tak toto popreskakujem. To nikto nevidel. To absolútne nikto nevidel. Dobre, sme tu prvýkrát, nikdy predtým som tu nebol. Takže pokračujeme takto ďalej. Kokos, takýto útek z väzenia dáva. Jak sa to stenčilo, to si ani nevšimol. Pokračujeme ďalej, čiže my sme takýto trúbka. Už by sme sa mohli dostať vonku. Čo tu, kade mám ísť ďalej? Aha, tady je to OK, to je zase som na kamere. Dobrý deň, ahoj mami, som v telke. OK, to neviem, že by sa takto asi vo väzení kýval na kameru, aby si ma všimli. To bol asi celkom veľký prúser. Čo je tu za drtičku, ty kokos? Zastav to, to bude asi na čas. Rýchlo. Fuj, to je aký toxické, ty kokos, vyliate tu niekto takéto toxicitu vylial. OK, pokračujeme. Nesmiem sa do tej toxicity dostať. OK, otvor mi dvere. Po čo ďalšie dvere? Toto budú ďalšie dvere. Kámo, tak na čo som tu skákal? Jak sa dostanem? Tieto to budú? Jo. Elektrické kreslo? Tak to fakt nie. Lava bude tá pravá. Hop, ja som to vedel. Teraz to bude pravá. O, teraz to bude lava. O, dobre. A teraz to bude skem, to bude lava zase. Yes, vedel som to. Dobre, teraz stade to. OK, laseriky už poznáme. Klasika, super, to máme za sebou. To bolo úplne easy. Aha, tu sme to teraz obišli. OK, dáva to zmysel. Teraz tu popreskakujeme zase nejaký Homer Simpson. Ty kokos sa tu vykakal, vycikal. Dobre, žijeme. To je hlavné, pokračujeme cez checkpoint. Zase klasika, laseriky. To by nebol Prison Escape bez laserov. Čiže teraz tu takto opatrne musíme poprechádzať, aby sme to zvládli. O, kamo, veď jak to je možné? Dobre, máme to, super. Takže pokračujeme ďalej do týchto dverí. Svetlo, že by sme utekli, ale to asi nebude také jednoduché zase. Aha, teraz sme vzadu. Dobre, tak utekáme ďalej. Otázka je kade? Tade to? Asi tade to. Počkaj, čo to na mňa? Nie! On ma trafil. Kámo, my ideme na samotku. Toto nemyslíš vážne? Prečo nás typek natáča? Kámo, to je extrém. Proste normálne sme už skoro trikrát ušli. Ani raz sa to ešte nepodarilo. Kámo, to je extrém. Hop, laseriky, profesionál. Parada. Teraz
potiahneme páčku. Tak, super, páčka potiahnutá. Kus tu sa veci oné v láve topia. Ty kokos, to bolo veľmi blízko. Toto je veľmi ťažké. Už sa to sťažuje. Už to je čím ďalej tým ťažšie. Už to nie je také jednoduché. Dávaj páčka, otvor sa. Teraz pokračujeme ďalej. Máme ísť na toalety? Zase utečieme cez toalety? No jasné. Klasika. Že by toto bola už sloboda, prosím. Sloboda. A helikoptéra. A tam je maják. Táto helikoptéra už dúfam nenabúra. Je toto prekvapenie na konci? Áno, bolo toto prekvapenie na konci a nám sa úspešne podarilo utiecť z väzenia. To je život, keď nie si vo väzení. To je skvelé. Privátna helikoptéra a bazénik. Nice.